Čo ak nie sme len nejakí pasívni pozorovatelia, ale v skutočnosti aktívni spolutvorcovia celého vesmíru? Presne takýto, povedal by som, až radikálny pohľad na ľudstvo nám ponúka filozof Rudolf Steiner. A my sa dnes pozrieme na to, ako k tomuto prekvapivému záveru vlastne dospel. Dobre, tak poďme na to. Pozrieme sa na 5 kľúčových oblastí. Začneme trochu nečakanie v školskej triede. Potom si povieme o 2 hlavných prekážkach, ktoré nám bránia vidieť veci jasnejšie. Následne sa ponoríme do myslenia, ktoré presahuje bežné zmysly, a to nás privedie k úplne novému pohľadu na evolúciu. No a na záver to celé prepojíme v akejsi kozmickej výmene. Takže začíname myšlienkou, ktorá ide tak trochu proti prúdu. Zabudnime na chvíľu na úzkú špecializáciu. Steiner totiž tvrdí niečo prekvapivé. Učiteľ, ktorý učí tých najmenších, napríklad prváčikov, potrebuje v skutočnosti to najširšie a najuniverzálnejšie vzdelanie zo všetkých. Znie to paradoxne, však? Tak prečo je to tak? Vezmeme si konkrétny príklad. Ak má učiteľ tretiakovi autenticky naozaj s hĺbkou rozprávať príbeh o stvorení sveta, podľa Steinera musí sám vnútorne zápasiť aj s Darwinovou teóriou evolúcie. Bez tohto širšieho kontextu by to bol len povrchný výklad. A práve táto šírka poznania, táto schopnosť prepojiť zdanlivo protichodné myšlienky je podľa neho absolútne kľúčová. Samozrejme, tento vysoký ideál často naráža na tvrdú realitu. Na jednej strane máme krajiny ako Fínsko, kde si učiteľov spoločnosť nesmierne váži a kde sa tento princíp univerzálnosti aspoň čiastočne odráža v praxi. Ale potom na druhej strane je tu napríklad Nemecko, kde je status učiteľov na základných školách výrazne nižší a tam sa od tohto ideálu, povedzme si úprimne, dosť vzdialujeme. Dobre, a teraz sa dostávame k samotnému jadru argumentu. Podľa tohto pohľadu existujú 2 hlavné dominantné myšlienky, ktoré nám dnes ako spoločnosti doslova bránia v tom, aby sme pochopili, kým ako ľudské bytosti naozaj sme. Aké sú to prekážky? No, tá prvá je pohľad, ktorý hovorí, že človek je iba telo a duša. A na niečo dôležité pritom zabúda. A tá druhá? To je jeden zo železných zákonov fyziky, ktorý, ako uvidíme, podľa Steinera zásadne obmedzuje naše chápanie toho, čo znamená tvoriť a stvorenie ako také. Pri tej prvej prekážke sa musíme vrátiť v čase. A to celkom ďaleko. Zdroj totiž poukazuje na jeden konkrétny historický moment. Konštantinopolský koncil v roku 869. Práve tu, ako sa tvrdí, cirkev oficiálne rozhodla, že človek sa skladá len z tela a duše. Tretia zložka, samostatný duch, bola z tohto modelu jednoducho odstránená. A tá druhá prekážka, tá je doslova základným kameňom modernej vedy. Všetci poznáme zákon zachovania energie. Hovorí, že energia nemôže vzniknúť z ničoho a ani sa strátiť. Ale zamyslíme sa, čo to v skutočnosti znamená. Ak to vezmeme do dôsledkov, tak podľa Steinera to znamená, že vo vesmíre nemôže vzniknúť vôbec nič skutočne nové. Žiadna nová myšlienka, žiadny nový morálny impuls. Všetko je len preskupenie už existujúceho. A presne tu prichádza Steiner s protiargumentom. Tvrdí, že my, ľudia, sme práve tými bytostiami, ktoré tento zákon dokážu prekonať. Že dokážeme vytvárať nové sily, niečo, čo tu predtým nebolo. A ako? Vďaka našej jedinečnej schopnosti myslenia. Ale pozor, tu sa nehovorí o nejakom bežnom dennom snívaní alebo premýšľaní o tom, čo si dáme na večeru. Ide o veľmi disciplinovaný, aktívny myšlienkový proces, ktorý je úplne nezávislý od toho, čo vnímame zmyslami. Je to schopnosť vnútorne vytvoriť koncept, napríklad koncept spravodlivosti, bez toho, aby sme ho niekde vonku videli. A práve v tomto priestore sa podľa neho rodia nové morálne a tvorivé ideje. A toto tvorivé myslenie sa potom v praxi prejavuje ako trojkrokový proces morálneho konania. Je to cesta od čistej, abstraktnej myšlienky až po jej konkrétny dopad v reálnom svete. Aby to bolo jasnejšie, pozrime sa na jeden naozaj silný príklad z praxe. Ten príbeh je o špeciálnej pedagogičke Torej Hayden a o 6-ročnom dievčatku menom Sheila. A Sheila nie je len tak hociaké dieťa. Je to dievčatko, ktoré len nedávno priviazalo iného chlapca k stromu a pokúsilo sa ho zapáliť. Do triedy prichádza ako tichá, nepriateľská a extrémne násilná bytosť. Napätie v triede postupne rastie. Až jedného dňa Sheilina agresia exploduje do hrozivého činu. Chytí triedne zlaté rybky z akvária a pred očami všetkých im ceruskou vypichne oči.
V tej chvíli sa zdá, že je všetko stratené a že sa potvrdili tie najhoršie obavy o tomto dieťati. Ale učiteľka urobí niečo nečakané. Nájde Shilu schovanú, no namiesto trestu v nej uvidí niečo iné. V tej nesmiernej agresii rozpozná len masku pre obrovskú paniku a strach. A tak si k nej len ticho sadne a čaká. Vytvorí bezpečný priestor. A presne toto je tá briliantná ukážka v praxi. Učiteľka použila morálnu intuíciu, aby videla za správanie. Potom morálnu fantáziu, aby si predstavila inú reakciu ako bežný trest. A nakoniec morálnu techniku, aby túto situáciu zvládla a vytvorila prvé skutočné puto. Dobre, ale táto neuveriteľná tvorivá schopnosť sa netýka len jednotlivých morálnych činov. Podľa Steinera má oveľa väčší dosah. Vlastne mení celé naše postavenie v príbehu evolúcie. A to nás privádza k zásadnej otázke, ktorú si asi všetci pamätáme zo školy. Naozaj sme sa vyvinuli z opíc? No, táto prednáška priamo spochybňuje túto bežnú, zjednodušenú, lineárnu interpretáciu Darwinovej teórie. Predstavme si evolúciu nie ako jednu priamu cestu, ale skôr ako križovatku. V minulosti existoval spoločný, univerzálny predok. Na tejto križovatke sa jedna cesta oddelila a špecializovala sa, až sa z nej vyvinuli dnešné ľudopy. Ale tá druhá cesta, ľudská línia, sa nešpecializovala. Naopak, zachovala si svoju otvorenosť a univerzálny potenciál pre ďalší a ďalší vývoj. A nie je to len teória. Zdroj poukazuje na konkrétne fosílne nálezy, napríklad na lebku Sahelanthropus charensis. Táto lebka je fascinujúca, pretože má zmes znakov. Niektoré pripomínajú človeka, napríklad náznak spriameného postoja, iné zas ľudoopy, ako malá mozgovňa. A práve to naznačuje, že spoločný predok mal potenciál pre obe cesty, a nie, že sme sa vyvinuli z tvora, ktorého by sme dnes bez váhania označili za opicu. A to nás privádza k jednej naozaj silnej analógii. Podľa nej sú zvieratá akoby špecializované formy, ktoré sa postupne vyzrážali alebo usadili z hlavného univerzálneho evolučného prúdu ľudstva. Je to, ako by sa ľudstvo zbavilo týchto špecializácií, aby si samo mohlo zachovať svoju čistú, prispôsobivú a otvorenú podstatu. A týmto sa dostávame do finále, k poslednej 5. časti. Tu sa celý kruh uzatvára a vraciame sa k vzťahu medzi ľudstvom a prírodou a vrcholí to jednou z najviac provokatívnych a možno aj najťažšie uchopiteľných myšlienok celej prednášky. A tá myšlienka znie takto. Bez mŕtvych ľudských tiel by Zem už dávno bola mŕtva. Viem, znie to šokujúco, ale podstata je v tom, že ľudské telo po smrti nie je vnímané len ako rozkladajúca sa hmota. Naopak, pôsobí vraj ako nejaký ferment alebo kvasnice pre planétu. Ako životodarná sila, ktorá udržuje Zem nažive a umožňuje jej ďalší vývoj. Ako je to možné? Celý ten mechanizmus je postavený na akejsi kozmickej výmene. Pozrime sa na to. Na jednej strane si z prírody berieme mŕtvé, mineralizujúce sily. Z nich si staviame kostru, nervový systém, pevnú štruktúru, ktorá nám vôbec umožňuje myslieť abstraktne. Ale na druhej strane my tieto mŕtvé štruktúry počas života svojim myslením, svojou duchovnou aktivitou premieňame a oživujeme. A po smrti presne túto oživenú, premenenú substanciu vraciame späť Zemi. Je to dar, ktorý ju revitalizuje. Ak príjmeme tento pohľad, tak potom človek nie je len nejaký pasívny divák, ktorý sa pozerá na vesmírne divadlo. Naopak, stáva sa aktívnym a úplne nevyhnutným účastníkom jeho neustáleho tvorenia a oživovania. A to nás zanecháva s jednou poslednou, ale o to hlbšou otázkou na zamyslenie. Je teda človek iba divákom, alebo je skôr javiskom, na ktorom sa odohrávajú kľúčové svetové udalosti?